to zhruba fungovala, tak to zhruba fungoval prenos práv na bojsku v týchto dobách. Momentálne môžete vidieť jednotku mušketierov, ktorí práve nabíjajú svoje zbrane. Celý proces nabíjania funguje na sérii povelov. Jednotka by mala fungovať ako jeden muž, poveli svojho veliteľa. Ako si môžete všimnúť, alebo teda, ktorí ste dosť blízko, môžete to počuť, velenie prebieha v nemčine. Je to preto, lebo väčšina jednotiek 30-ročnej vojny, 30-ročná vojna sa vo veľkom odohrávala v Nemecku. Nemčina bola vtedy taký univerzálny jazyk na bojsku. A všetky bojujúce strany, či už to boli protestantskí Švédi, alebo katolíci Habsburgovci, ktorí zahrňali Rakúsko a španielskú monarchiu, ovládali nemčinu, takže nemčina bola univerzálnym jazykom pre zbytosti. Hlavne o nabíjaných zbraní sú nekým nespoľahlení, ale niektorí sa stanovali zlyhavky. Takže pušný prach vyspraví skôr ako vynal. Práve ste videli salvu. Mohli ste si všimnúť, že predná rada mušketierskej jednotky bola zaklaknutá, druhá rada bola v miernom poklaku. V štandardných podmienkach na bojsku 30-ročnej vojny by bolo takýchto rád niekoľko. Keby nás bolo viac, tak by pravdepodobne strieľala aj tretia rada. Následne to fungovalo tak, že môžete si všimnúť na mušketierskej jednotke, že napriek tomu, že v tejto dobe ešte neboli jednotné uniformy, začínala sa minimálne jednotka odlišovať nejakou spoločnou farbou. Ďalej by sme mohli prejsť k výzbroji. Štandardná zbraň mušketiera bola mušketa. Následne mušketa je... na ktorých majú apoštoli, sú to takéto drevené nádobky, ktoré vysia na našich mušketieroch. Volajú sa apoštoli preto, lebo ich štandardne 12. Malo by byť. Čiže štandardný mušketier išiel do boja upravený, vybavený 12 predpripravený nádobami. Napušný prach, následne keď to vystrieľa, už musel nabíjať ručne z prachovnice, ktoré tie prachovnice väčšina, ktoré je ručný prach, ktoré momentálne používajú mušketieri na nabíjanie pambičiek. Strelba z mušketu funguje asi takým štýlom, že musíte vysypať predpripravenú dávku prachu do hlavy, na ktorú sa nasledujú kulka, sa tu sa nabíja, ako čo vidíte práve teraz. Montážna časť mušketu, ktorý sa zapáli lútom, to sú tie dlhšie šnúry, ktoré naši mušketi držia v rukách. Lút je dlho lejúca šnúra prírodnej povahy, ktorú si mušketier musí udržať za každých okolností. Zapálenie.
90% po koncu 30-ročnej vojny prišiel k takému technologickému prielomu v strelných zbraniach, že sa tento pomer otočil. Na konci 30-ročnej vojny v 1648 môžeme hovoriť o tom, že pýtanie vojny je iba 30% pýtaného vojska zvyšok pod mušketieri. Každopádne tieto dve jednotky veľmi často bojovali v dokonalom súzvuku. Väčšina formácie bojov, ktoré sa používala v poli, bola tvorená ako mušketiermi, tak pitaniermi. Pričom primárnou úlohou pitanierov bola ochrana proti jazde a proti iným pechotným jednotkám, či už nepochopným pitanierom, alebo iným nespávajúcim. Utočili často jednotky pitanierov, čo uvidíte o 16. Vidíte, že všetci pitanieri v podstate všetky kroky a všetky povely, ktoré veľa veliteľ pitanierov sprevádza špecifický zvuk bubnov. Možno pre netrénovaného to nie je jasné, čo sa deje, ale v podstate každý príkaz, každá otočka, každé otočenie práve hlavo dopredu dozadu má svoj špeciálny signál. Pýtanie by sa v podstate mal vedieť orientovať iba zvukom bubnov. Je to primárne preto, lebo ako vidíte, pýtanie má na nastúpenie z relatívne výhoj v rade a jeden veliteľ v podstate jeho príkaz nemá šancu sa počuť ani rozkaz z jednej strany formácie na druhom. Preto môžete počuť, že mnohí muži v pitanierskej jednotke opakujú príkazy svojho veliteľa, aby chytila celá jednotka, čo sa deje, čo sa nájde. Zároveň bubení, ktorý sa v blízkosti veliteľa veľmi jasne následovať svojom bubeným signálom veliteľa do pitanierskej jednotky. Vidíte, že pitanieri sa rozstupujú na všetku formáciu. Tiež vidíte neposlušnosť jedného z vojakov, ktorý veliteľ trestá príkazom k zemi, prípadne klikovaním. Táto širšia formácia, čo z toho znamená, používala práve pri stretoch pechoty. Za chvíľu začnú práve podobne mušketieri postupovať z hrady pitanierov, aby sa dostali k ústrelbe. Pričom pitanieri sú nastúpení protitechnickej formácii a chránia svojich mušketierov pred prípadným útokom jazdy na bojové pole. Jazda už v tejto dobe vedela byť veľmi mobilná. Sa
samozrejme tak rozvinuté formácie, ako ste videli, by bola pechota napriek taká absolútne bezbraná proti útoku na zbogu. Preto je taká naučená v relatívne veľmi rýchlom čase sa stiahnuť do kruhovej obrany, ktorej mušketieri postavia do kruhu. Tým držia kone v priateľnej vzdialenosti mušketieri vlastne vnútra tejto formácie z relatívneho bezpečia môžu páliť prichádzajúcu jazdu a takto odraziť. Keby naši velitelia boli tej lásky a pokúsili sa nám ukázať ešte nizozemskú brigádu, chceli by sme ju odprezentovať našim divákom. Koncu 30-ročnej vojny, kedy stred bojového pola držala relatívne husto obsadená jednotka pikanierov a mušketieri boli po krajoch. Bohužiaľ vidíte, že mušketierov má menšie počty teraz, že nie je až také úžasné. Ale štandardná hodka takéhoto zoskupenia bola 5-6 radov. Viete si predstaviť, že takáto formácia sa bude pohybovať po bojovom poli relatívne prúžne a napriek tomu počtu teda to vyžadovalo veľmi veľké veliteľské úsilie, aby v podstate 5-6 radov takto husto natekovaných vojakov sa vedelo otáčať a bojovať. Rôznych situácií, ktoré začiatkom vojny v podstate existovali rôzne iné formácie, ktoré boli ďaleko väčšie, ale v priebehu vojny sa zistilo, že menšie jednotky sú oveľa ľahšie ovládateľné na bojovom poli a v podstate všetky armády stávajú na pokoj a odchádzajú z bojového pola. Chcel by som vás poprosiť o krátky potlesk na náš Outlaw Regiment. Dúfame, že ste sa teda niečo dneska dozvedeli, zaujímavé z obdobia 17. storočia, hlavne z obdobia 30-ročnej vojny, ako fungovali jednotky pikanierov a mušketierov. Pravdepodobne, keď odídu bojovníci z bojového pola, príde ešte k salve z diel, o ktorej tiež poviem krátky komentár. A práve v tomto kontexte by som chcel poprosiť ľudí stojaci tuto na tom chodníku, aby sa pre svoje vlastné bezpečie pokusili obmedziť a dostať sa do primárneho priestoru hľadiska. Napriek tomu, že strieľame iba čierny kričný prach, nie vždy tento prach je úplne 100% vyhovieť a boli by sme rádi, aby ste neboli v priamej zásahovej zóne.